Príjemný dobrý večer vám prajem, priatelia. Srdečne vás vítam na dnešnom webinári, kde sa pozrieme na 7 krokov ku zdraviu. Sľubujem vám, že to naozaj bude veľmi zaujímavé a veľmi poučné. Tak, poďme ďalej. Starajme sa teraz o svoje zdravie, aby sme sa potom nemuseli starať o svoju chorobu. Volám sa Mária Milušová, som manželka, matka, stará mama, manažérka a okrem toho som certifikovaný rodinný poradca spoločnosti Vertera, domáci nutriciológ a absolvent intenzívu mysli a chudni. A snažím sa načerpať čo najviac informácií od lekárov, od doktorov, ktorí sú partnermi spoločnosti Vertera. A je to aj vďaka tomu, že som skončila vysokú školu v Moskve. Takže tým pádom tá ruština mi ide a viem vám odovzdať, alebo sa snažím vám odovzdať čo najviac informácií, ktoré sa dozviem. Akurát na úvod, my sme sa tu rozprávali aj s Oxy, že čím ďalej, tým viacej sa naučíme, čím ďalej, tým viacej chápeme, ako funguje naše telo. Nám pani doktorka povedala, že keď budeme rozumieť tomu, ako náš organizmus funguje, tak o mnoho ľahšie budeme vedieť, čo máme doňho dať, čo máme pre to, aby sme žili zdravo, plní energie a cítili sa vitálni, čo máme preto urobiť. Čo bolo tým prvým hnacím motorom, myslím si pre nás, čo sme boli na začiatku, to bolo takmer pred rokom. Videli sme tohto známeho nášho z Ruska, z Novosibírska. Saša mal takúto ruku, kde mal ísť do nemocnice. Táto prvá fotka vľavo, to bolo to, ako to vyzeralo, ako mu to mokovalo. On je diabetik, plus toto kožné ochorenie, mal ísť na isku. V piatok tá ruka vyzerala takto a v pondelok vyzerala takto. Takže naozaj potom mal dôvod sa usmievať, pretože to nebolo len tá dermatitída, ale viacero vecí s tým spojené. On ale urobil jednu vec, ktorú síce nám povedal, že nám neodporúča, ale on jednoducho v tej situácii, v akej bol, pojedol všetko, čo mu prišlo vlastne do ruky aj za taký krátky čas, aký on povedal, že sa neodporúčal. Nás to presvedčilo o tom, že sme na správnom mieste a potrebujeme sa dostať do hĺbky, ako vieme pomôcť sebe a ľuďom vo svojom okolí. A ja som za to nesmierne vďačná a ďakujem za to mojej mentorke, sponzorke Oxy, pretože za ten posledný rok asi neviem, či by sme sa doma takto cítili, ako sa dnes cítime. A keď sme na začiatku hovorili, že mladneme, tak mne to tak, že to tak asi nie celkom, ale keď sa stretnem s ľuďmi po dlhšej dobe, s našimi známymi a povedia, že jak dobre vyzeráš, tak naozaj to človeku polichotí a potom si povie, že áno, asi na tom naozaj niečo bude. Poďme sa ale pozrieť na to, čo na nás vplýva doslova a do písmena. Máme stres? Máme všade. Sedíme v práci, na ceste do práce, prídeme naspäť, sadneme pred televízor, sedavý spôsob života máme. Spánok máme nedostatočný, všade je svetlo, tým pádom nemáme dostatočnú produkciu hormónov, ktoré potrebujeme. Smog síce v mestách nevieme ovplyvniť, ale ten tiež na nás pôsobí. Smet, dodržiavame správny pitný režim? Dodržiavame správne stravovanie? No teda, keď som sa ja nad týmto celým zamyslela, tak si myslím, že no, ale odpovedzte si na toto sami. Do akej miery toto riešime, alebo len ideme s prúdom života? A keď tá strava bola posledná, tak začneme od toho posledného. Strava sa nám dostáva do žalúdočného tráviaceho traktu. Ten je na to, aby spracovával potravu a odtiaľ sa vstrebávali živiny a premieňali sa teda látky z potravy na látky telu vlastné. Keď sledujeme, čo zjeme také látky, také potraviny, ktoré nám prinesú všetky živiny, ktoré potrebujeme. A keď na to budeme dbať,
naše zdravie sa 100% bude normalizovať. Pretože keď zjeme polotovary, dochucovadlá a iné proste látky, ktoré sú dnes bežne pridávané do tých polotovarov, čo aj sa ako polotovary netvária a tvária sa ako zdravé, tak jednoducho nie je to tak. Keď je náš organizmus, náš tráviaci systém, teda z toho prvého počiatku zanesený, máme tam odpad, máme tam parazity, máme tam toxíny a naša dôležitá mikroflóra už vôbec nie je taká, aká by mala byť. Máme narušené trávenie. To narušené trávenie sa prejavuje bolestiami brucha, grganím, plynnatosťou, nafúkovaním, nevoľnosťou, pocitmi na zvracanie, problémami s vyprázdňovaním, či sú to hemoroidy, zápcha, hnačka. Keď máme problém s trávením, narušené trávenie, upchaté črevo, do krvi sa nám dostávajú odpadové látky. Mikroflóra to nezvláda, potrava sa nerozštiepi na látky také, ktoré potrebuje organizmus a toxíny sa dostávajú do krvi a z krvi ďalej. No a kam je to ďalej? A ďalej je to do pečene. To je prvý organizmus, kam vlastne ide alebo orgán, kam ide naša krv. A je to druhý kľúč nášho zdravia. Jej úlohou je detoxikácia, čistenie. Podieľa sa takmer na všetkých kľúčových procesov od metabolizmu až po obrany schopnosť či termoreguláciu organizmu. A jej hlavnou úlohou je syntéza látok potrebných pre život. Ona čistí tú krv, vplýva na to náš spôsob života, zlá životospráva. Keď sme do svojho organizmu nedali tie správne živiny, tú správnu potravu, ktorú potrebujeme, znova sa vydeľujú toxíny do tela, aj tuhý odpad. Pečeň je už unavená, nevládze. Prejavuje sa to na nedostatočnej produkcii žlče. Neprodukuje sa ten 1 liter, ktorý potrebujeme, aby náš žlčník a žlčové cesty a ostatné orgány fungovali tak, ako majú. Pečenie je upchatá, sú tam parazity. Na podporu pečene sú dobré hepatoprotektory, ktoré v Európskej únie sa používajú veľmi, veľmi málo. Sú to látky, ktoré pomáhajú pečeni sa obnoviť. No, druhým stupňom, druhým tým krokom sú obličky alebo ladviny. Funkciou obličiek je v prvom rade očisťovanie tej krvi od odpadového materiálu. Sú to filtre, ktoré za 24 hodín 50 krát prečistia celkový objem našej krvi, pojmu do seba na prečistenie a zbavujú krv odpadových látok. Predstavte si, že vyzerajú ako sitko. Na to, aby to bolo dobre predstaviteľné, predstavte si, že to máte ako sprchu na konci hadici, alebo máte hadicu na polievanie v záhrade a na konci je sitko, také riečište, dierkované. Keď sa tieto sitka upchajú, čo sa stane v tej hadici, či už na sprche alebo v záhrade? Najskôr klesne tlak. Ale na to, aby sme to pretlačili tú vodu, respektíve tú krv, tak ten tlak stúpne. Takže upchaté sítka v našich ladvinách sú a začína zápal. Najskôr tlak klesne a potom stúpne. Treba pretlačiť krv cez tie sietky. Symptómy nás na to upozorňujú, že niečo treba spraviť. Niečo nie je v poriadku. Len všimneme si to, zaregistrujeme to dosť zavčasu. Pokiaľ áno, tak veľmi nápomocné sú bylinné čaje, ktoré pomáhajú ladvinám, aby mohli dobre fungovať. Ďalším stupienkom, ďalším krokom k nášmu zdraviu a ďalším orgánom je naša pokožka. Je to najväčší vylučovací orgán ľudského tela. Z čoho sa skladá, akú má funkciu, je proste najväčší. Ale že nám pomáha čistiť organizmus, priznám sa, ja som tomu ani tak moc nevenovala pozornosť. Cez pot odchádzajú toxíny. A teraz sa pozrime spätne.
trávenie, črevo upchaté, pečeň nečistí, ladviny upchaté. Toxiny by mohli odchádzať cez pokožku, avšak na pokožke sa potom prejavuje všetko to, čo neodišlo cez tie predchádzajúce stupne. Pokožka, na nej sa vytvárajú vyrážky, flaky, zapáchaná špot, pretože ten detox toho organizmu ide cez pokožku. Vytvárajú sa pigmentové flaky, kde nám už pečeň oznamuje, že naozaj nevie ísť ďalej. Ďalším stupienkom je medzibunkový priestor. Zamýšľali ste sa vy niekedy nad tým, že máme aj nejaké bunky a medzibunkový priestor? Ideme na to úplne automaticky, že máme rôzne bunky, to asi si pamätáme ešte zo školy, že aké sú, no bochovie, aké sú rôzne. Podľa toho, či nám poskladali bunky pokožku, sval, cievy, kosti, rôzne. Že? Všetky orgány zodpovedné za detoxikáciu, čo sme už spomínali, sú už plné. A tak aj medzi bunkami, v medzibunkovom priestore sú toxíny, parazity. Všetko od hlavy po petu máme upchaté. A pod mikroskopom je veľmi pekne vidno, čo tam nemá byť. Predstavte si to ako hustú, blatovú, znečistenú, hustú krv. Živiny sa nedostávajú do buniek. Ani kyslík. Nemajú výživu bunky. A bunka kričí, som hladná, chcem jesť. Mozog dostáva signál od bunky a čo povie? Výborne, posielame glukózu. Ale glukóza sa vďaka tým toxínom a znečistenému organizmu nedostane tam, kam tá bunka potrebuje. A bunka znova kričí, som hladná, som hladná. A čo? Zase je poslaná glukóza. A napokon čo sa stane? Rastie hladina cukru. A na toto potrebujeme a stačí aj dostačujúci detox. Nám to už niekoľkokrát povedali pani doktorky. Pri cukrovke jednoducho, hlavne druhého typu, je dôležitý detox. Takže už vieme, že každé naše teličko s tými miliardami našich buniek potrebujeme vyčistiť, vypucovať nielen našu domácnosť, ale aj náš organizmus. Na čistenie je veľmi dôležitá naša lymfa. Sú to čistiace kanáliky, ktorými prúdi lymfa. Lymfatickým systémom pretíka denne okolo 2 až 3 litrov lymfy. A jej úlohou je odstraňovať odumreté látky, baktérie, toxíny, odpadové látky. Ale na rozdiel od cievneho systému, túto lymfu nepoháňa srdce, ale náš pohyb a naše dýchanie. Ako to potom vyzerá, keď sedíme? Nefunguje to jednoducho. Potom neodvádzajú sa nečistoty, potom sa vytvárajú rôzne uzliny, zápaly, silné vírusové ochorenia, ktoré sú príznakom extrémne proste znečistených týchto lymfatického systému. Toto celé je už výstraha nášho organizmu. Na posledné som si už obrázok ani nedávala. Pretože keď človek takto žije, ďalej, všetko znečistené, či trávenie, či pečeň, či pokožka, či ladviny, či lymfa, medzibunkový priestor, mozog nevie, ako má ísť ďalej, všetko je nefunkčné a nevie, čo vlastne robiť. Tiché miesto nájde v našom organizme, tam, kde je nejaký silný tok nie je, kde sa krv nehýbe, kde nie je kyslík, kde sú bunky bez kyslíka, ktoré sa potom menia na rakovinové bunky, na cysty, na myómy. Toto ale nie je cesta choroby za jeden deň. Toto sa vytvára veľmi dlho. Ale veľmi dobré je to, že sa my môžeme rozhodnúť, že keď toto vieme zmeniť, tak poďme to zmeniť. Povedať si, teraz pôjdem opačne a dostanem sa k svojmu zdraviu, pretože cesta detoxu organizmu nám tým pomáha. A naozaj je pre nás možné to jednoducho dokázať a urobiť.
ale dôležité je, že to ide prírodnou cestou. Jedna pani doktorka nám ukazovala, ako fungujú vitamíny, prírodné a umelé chemické. A teraz, keď sa na to pozrete po chemickej stránke, je to L-izomer a D-izomer. Možno niekomu to niečo povie, ale mne povedalo najviac tieto obrázky. Prírodné, L-izomer, a tu máte ten malé téčko, ktoré presne zapadne do tej bunky a prírodné látky majú účinnosť takmer 100%, vyťažiteľnosť, náš organizmus si toho vie vyčerpať. Na rozdiel od toho sú umelé, chemické, nejaké C-čko, nejaké iné vitamíny, ktoré nie sú z prírody a sú umelo vytvorené a ich účinnosť je iba 10-15%. A keďže sú chemicky vytvorené, zase oni produkujú nejaký chemický odpad, ktorý máme v našom tele a ktorého zase sa potrebujeme zbaviť. Dáva vám toto logiku? Podľa mňa je to veľmi zrozumiteľné a je to tak dosť predstaviteľné, aby sme hľadali prírodné živiny, ktoré podporia náš organizmus. Toto urobil tento mladý muž Anatolij Chytrov, ale on to nevymyslel celé. Bolo to roky spracovávané od roku 1986 po černobylskej havárii. Profesori Korzun a druhý profesor Bazanov, ktorí študovali vlastnosti morských rias. Po Černobyle bolo treba odstraňovať tie radioaktívne látky. A Anatolij Chytrov, ktorý je prezidentom spoločnosti Wertera Organic, vlastne sa zapojil do toho a špekuloval a rozmýšľal a vzdelával sa do dnešného dňa, chodí na vysokú školu a učí sa. A spravilo sa to, že tie morské riasy, ktoré sú prírodné, ktoré už predtým skúmali títo profesori, doviedol do takej formy, že ich my vieme užívať a ich prínos pre nás je viac ako 90%. Možno si poviete, však áno, existujú morské riasy v sušenej podobe, aj do šalátov a podobne. Ale preto, že my nie sme prežúvavce, že my nevieme stráviť ten bunkový obal na tých riasach, tak preto tá účinnosť tých rias morských je nejakých 15-20% možno. Je dobré o tom vedieť, je dobré, že to niekto užíva, že to dáva treba do polievok alebo do šalátov. To je super. Je to veľmi dobré, pretože to obsahuje veľmi významné látky, ktoré potrebujeme. Wertera nastavila takú, alebo oznamuje ľuďom, že existuje niečo také ako homeostáza, kde je to schopnosť udržiavať stále svojho vnútorného stavu, obnoviť stratenú rovnováhu a prekonať odpor vonkajšieho prostredia. Ja by som to tak povedala, aby bol celý náš systém vyrovnaný, aby si telo poradilo so všetkým tak, ako ono je vlastne stvorené. Keď dostane správne živiny, tak ono vie, ako má fungovať ďalej. Správne živiny, možno si poviete, však sa budeme dobre stravovať, budeme kupovať zeleninu a podľa toho budeme žiť a bude to fajn. Možno tí, ktorí si tak viac pamätajú trošku ako ja a možno ešte viacej, vedia, ako chuť mali paradajky, ktoré sa volakedy dopestovali a dnes. Už nehovorím o tých paradajkách, čo sa kúpujú v obchode. Alebo zemiaky, jablka, kedy vám oni ohnednú. Lebo niekedy, keď rozkrojíte to jablčko alebo ten zemiak a necháte ho vonku na linke na stole, tak on vám ani neohnedne. Čo to znamená, že ohnedlo? Zoxidovalo, malo dostatok železa. A to je ten zádrhel, že tá zem je natoľko vyťažená, že už neobsahuje tie živiny, ktoré môže odovzdať tým potravinám alebo tým rastlinám, aby tie naše potraviny mali taký obsah tých živín, ako volakedy. Lebo keď sa pozrieme napríklad na to, dajme tomu brokolicu, hej, koľko mala kalcia v 85. roku 103 a v 2002 roku 28 v 100 gramoch potravinách. Hej. Takže tie
živiny sú menšie o 20 až 80%. Špenát, magnézium 62 malo a teraz má 15. Vitamín C 51, dneska má 18. Jablko, vitamín C malo 5, dneska má 2. Je to proste málo na to, aby náš organizmus dostal toľko živín, koľko potrebuje. A je to zhruba 600 látok, ktoré potrebuje náš organizmus denne. Prečo hovoríme práve o morských riasach? Zloženie ľudskej krvi je veľmi podobné morskej vode. A keď pozrete tieto stĺpčeky, tak naozaj sa tomu podobá. Hnedé morské riasy sa neživia zo zeme v mori, ale z morskej vody. A preto aj ich zloženie je veľmi potrebné našej krvi, alebo respektívne krvnej plazme. Používa sa v produktoch Werthera laminária, Riasa laminária a Fucus. A tu je zoznam, obrovský zoznam pre tých, čo sa tomu rozumejú, čo to všetko obsahuje, koľko vitamínov, aminokyselín, polyfenolov, vlákniny, sacharidov, makro- a mikronutrientov. Je tam takmer celá Mendelejová tabuľka. A takisto aj Fucus. A obidve tieto riasy sú používané v géloch, ktoré užívame aj v ostatných produktoch. Je to viac ako 140 živín pre naše zdravie. Takže ja tak hovorím, už len to číslo si zoberte, aké je veľké číslo, čo tam všetko máme pre náš organizmus, niektorých aj v malých množstvách, ale tým, že sa vôbec dostanú do nášho organizmu, tak sú pre nás prínosom. Veľmi dôležité je, že tieto produkty obsahujú prírodný jód. Prírodným jódom sa neviete predávkovať na rozdiel od chemického jódu. Je veľmi dôležitý pre štítnu žľazu. Harmonizuje hypo- a hyperaktívnu štítnu žľazu. Harmonizuje hormonálny endokrinný systém, imunitný systém, posilňuje metabolizmus, zvyšuje rýchlosť biochemických reakcií, znižuje hladinu cukru v krvi. Prvé, čo ľudia pocítia, keď začnú užívať riasy, je napravenie trávenia a vyprázdňovania. Vláknina zvyšuje obsah čriev, absorbuje a rýchlejšie vyvádza von toxíny. Látky, ktoré odstraňujú toxíny z tela, takých je na svete naozaj veľmi málo. Tak, doslova. Odstraňujú vedľajšie účinky liekov, ktoré vedú k črevnej atomii. Proste veľmi veľké pre nás prospešné látky sú v laminárii Werthera. Pozrime sa na produkty. Nie je ich veľmi veľa. Začiatok je z Werthera gélu. Je to gel, ktorý je produkovaný, vyrobený z riasy laminárie. Forte je laminária a Fucus plus ochutené. Angiolife je ešte doplnené, povieme si artroplasu, kosti, klby. Plazmak je špeciálna technológia, kde je vysoká vstrebateľnosť pre náš organizmus. Aby sme sa dobre vyspali a mali veľa sily a energie, na to sú boostre, ktoré sú pre nás pripravené. Keď cestujeme, nestíhame sa najesť, máme tu ako dospelí Plasma Smart Start. Sú to veľmi chutné ovocné sáčky, ktoré obsahujú takisto aj riasy a veľmi, veľmi sú chutné a môžu vám nahradiť jedno jedlo denne. Naše mixy Artro, Vizio, Hepa a Nervo nám podporia naše klby, kosti, nervovú sústavu, oči a pečeň. A úžasný detoxikačný celý komplex, ktorý je bylinný prípravok, tento neobsahuje riasy. Je to súbor vlastne krabičiek, ktoré, a v nich je v každej krabičke 7 sáčkov, ktoré sú veľmi chutné a sú zamerané na jednotlivé orgány v našom tele. Nie je toho tak veľa, ale pozrime sa na pár z nich. Werthera gel alebo liofilizát pre tých, ktorí by to náhodou nechceli. Potom, ako som prekladala materiály ohľadne jódu, tak som si uvedomila, prečo nám hovoria naše pani doktorky, že máme začínať užívanie gélov práve z Werthera gélu, pretože patrí k tým produktom, ktorí majú najväčší obsah jódu. A ten jód má obrovský význam pre nás. Takže užívaním na začiatku 1 lyžice ráno, 1 lyžice večer, po 7 až 10 dňoch zvýšiť dávkovanie 2 lyžice ráno, 2 lyžice večer.
To isté platí pri kapsuliach, lebo Vertera je aj v liofilizovanej forme, to znamená špeciálne spracovanej, vysušenej, tak, aby všetky tie hodnotné látky tam zostali. Kontraindikácie sú jediné, keď je kontraindikovaný alebo je precitlivosť na jód. Gel má naozaj chuť morských rias, takým morom jeho cítiť, ale poviem vám, po určitom užívaní, po nejakej tej dobe, už to nebudete vnímať ako niečo, čo moc nechutí. Je to koloidná forma, doplňame si nedostatok jódu, znižuje hladinu cukru v krvi a následne ale aj robí prevenciu cukrovky, kompletná regenerácia tráviaceho systému, očisťuje od toxínov, obnovuje črevnú mikroflóru. Pre tých, ktorí to chcú nejak ináč jesť a chcú zostať pri gele, naozaj sa odporúča to miešať s nejakým džusom, ale ja si myslím, že tá jedna lyžica sa dá zjesť. Forte originál je z riasy laminárie a z riasy fucus. Je tam pridaný ešte dihydrokvercitín ako prírodný antioxidant. Spomaluje starnutie organizmu, je veľmi silno protizápalové a hlavne fucus je bohatý na fukoidany, ktorý znižuje riziko krvných zrazenín, infarktu a mŕtvice. Má protinádorové, antibakteriálne, antivírusové, antidiabetické, imunomodulačné vlastnosti. Takže úplne veľká topka. Veľmi si to pochvaľujú ľudia, ktorí sú po chemoterapii, veľmi dobre vyčistí organizmus a ľudia sa dobre cítia. Takisto je v rovnakej príchuti morskej, ale máme tu Vertera Forte, višňa alebo čierna rybezla, ktoré sú dochutené ako Forte originál, majú príchuť tej višne a čiernej rybezly, sú obohatené ešte o šípku, morský pektín, echinaceu, sladké drievko, bielu kapustu, harmanček, nechtík a nátržník, takže ďalšie bylinky, je to naozaj podľa mňa veľmi chutné. Takže tí, ktorí sa boja, že by im to nechutilo, odporúčame začínať aspoň na začiatku z týchto ochutených variant. Ani jeden z gelov není konzervovaný, nemá žiadnu konzervačnú látku v sebe. Po otvorení ho treba spotrebovať do 21 dní a od dátumu výroby do 6 mesiacov. Veľmi dôležitým gelom je Angiolife. Už od 25 rokov by ho mali užívať aj mladí ľudia, pretože pôsobí na cievny systém, je obohatený okrem rias aj o extraktov z hrozna a z listov z červeného hrozna, takže je zdrojom kvercetínu, resveratrolu a bioflavonoidov, ktoré podporujú zdravie ciev. Už ja sama som sa presvedčila o tom, jak toto užívam, ako mi spevnili cievy. Riedí krv, zabraňuje tvorbe krvných zrazenín, čo v dnešnej dobe je naozaj veľmi, veľmi dôležité, zlepšuje prietok krvi. Takže Angiolife je síce neochutený, ale dá sa to zjesť naozaj. To, čo som ukazovala, ten DRR systém, je buď preventívne, rozpis máme podľa jednotlivých týždňov, užíva sa 4 týždne, je to naozaj veľmi chutné, keď niekto či po chemoterapii alebo preventívne proste chce užívať buď takúto variantu alebo ešte silnejšiu variantu, vrelo odporúčam. Všetky naše produkty sú certifikované a veľmi, veľmi silno to spoločnosť bere. Majú certifikáty kosher, halal, vegan. Certifikáty sú dostupné na stránke, takže si ich viete preštudovať a tým, že produkt môže byť v Európskej únii, samozrejme musí byť certifikovaný aj v Európskej únii. Možno sa pýtate, fajn, ale čo všetko to pomôže? S čím všetkým? Niekedy, keď ja som čítala, že no na to to pomáha, lebo, tak som si povedala, že to je nejaký reklamný ťah. Ale vrátim sa na začiatok. 140 látok potrebných a prospešných pre váš organizmus. Organizmus je múdra konštrukcia. On vie, odkiaľ začne. Keď začne odtiaľ, ako sa dostáva do tráviaceho traktu, vyčistí v prvom rade čreva. A hovorila som, že
sme to, čo jeme, a keď do seba pridáme ešte aj dobré živiny, tak organizmus si so všetkým poradí sám. Učíme sa dokonca aj, ako tie živiny, ako to stravovanie spraviť, aby bolo pre nás prospešné, ale to sa učíme na maratóne zdravia s podporou našej úžasnej pani doktorky Fetčenko. A keď dostaneme do tráviaceho traktu tie živiny, funguje nám normálne pečeň, vyčistia sa ladviny, cez pokožku odchádzajú toxiny, pretože všetky neochutené gély vieme použiť ako zábaly. Takže všetky gély vieme jesť, aj namazať si na telo, buď si spraviť masku, alebo zábal. Je to neskutočne proste úžasné. Keď som si to prvýkrát spravila, tak manžel väčšinou si nič nevšímal, čo ja ako vyzerám, keď vyjdem z kúpeľne, a teraz hovorí, čo si aká vyžehlená. Hej. Takže toto nám veľmi, veľmi dobre pomáha čistiť náš organizmus. Znižia sa cukry, tuky idú, už po tých zábaloch centimetre odchádzajú toxíny, pretože v tukoch sa ukladá najviac toxínov. Prvé, čo si ľudia všimli, že mali zrazu dobrú náladu, vedeli si spievať v aute. Znížila sa váha, človek mal viacej energie, lepšie sa vyspal, zlepšilo sa vyprázdňovanie, tá pokožka sa prejavila. Viete, ako vnútri, tak aj navonok to jednoducho ide. Zlepšil sa pohybový aparát a naozaj v rámci podpory toho nášho maratónu zdravia tam sa učíme, ako sa hýbať, že sa máme hýbať, že nemáme iba sedieť. Máme sa zamýšľať nad tým, koľko vody vypijeme. Že je dôležité, aby sme vypili teplú vodu ráno s troškou citrónu alebo s pár kvapkami citrónu. A najviac vody vypili do tej 2., 3. hodiny. Ako sa máme stravovať, čo má byť na tom tanieri. No ale o tom až na maratóne, keď sa pridáte. Máme ho a začíname každý mesiac. Nebojte sa, stíhate. No a keď to celé zhrnieme, 10 dôvodov, prečo zahrnúť Vertera gely do nášho raciónu, do nášho jedálnička. Pretože to nie sú nejaké výživové doplnky. Výživové doplnky v rámci Európy a v rámci Slovenska mnohí podliehame nejakým takým reklamám. Teraz Dčko je zima, potom zinok, potom magnézium, potom neviem čo. A vieme to správne dávkovať? Viete, čo mňa veľmi prekvapilo? Keď nám ruská pani doktorka povedala, ukážte mi analýzy, rozbor krvi. Čo tam máte? Bral vám nejaký pán doktor, že koľko máte Dčka v krvi? A nejaké tie iné? Že máte vyšší cholesterol, treba skontrolovať štítnu žľazu? No ja neviem, ale mne sa to aspoň osobne ani v mojich blízkych, v mojom okolí sa to nestalo. A čo sa ale stalo, bolo to, že moja známa sa predávkovala počas covidu, tak sa veľmi bála, zničila si pečeň a už dneska tu medzi nami nie je. Preto mne osobne sa veľmi páči to, že máme gély, je to jedlo. Keď aj by ste zjedli, no dajme si ochutený, celú túto krabičku za pár dní, je to pol kila, táto je sherry, forte sherry, nič sa vám nestane. Možno, že by ste sa prečistili, pokiaľ ste ešte prečistení neboli. Ale to je všetko. Proste sa vám nič nestane. A to je pre mňa veľmi dôležité. A to bolo tým, že som si povedala, wow, toto sa mi páči. Nemusím uvažovať, či dám také, také koľko, čoho. Áno, na začiatku 1 lyžicu ráno, 1 večer, neskôr 2 lyžice ráno, 2 lyžice večer. A takto sa postupne vám očistí organizmus, ani nebudete vedieť ako. Veľmi, veľmi jednoducho. Posilní sa imunita. Ja si myslím, že je veľmi dôležité robiť skôr prevenciu. Nie potom už plakať nad rozliatým mliekom, že jaj, bože, dostala som sa do nemocnice, čo teraz? Potom už sa ťažšie hľadá riešenie. Buďme múdri, buďte múdri, inteligentní a robme to preventívne. Pretože nemáme dostatok živín, mikro, makro a ultraživín v našej životospráve. Preto potrebujeme dať gély do jedálnička, aby sme si ochránili srdce a cievy. Po covide, po tom, čo sa tu vlastne udialo, nutné je podporiť náš cievny systém. Problémy so štítnou žľazou, možno, že ani nevieme, že to máme. Možno, že len priberáme a nevieme od čoho. Možno, že len náš hormonálny systém nefunguje tak, ako by mal.
Naučíme sa spoločne v našej telegramovej skupine, facebookových skupinách, čo máme spoločne aj s kolegyňami spravené, ako dodržiavať zásady správnej výživy a životného štýlu. Doplníme jód, vyrovnáme tráviace problémy. A čo je veľmi dôležité, že všetky tieto skúsenosti, čo nám lekári hovoria, sú podložené 7 klinickými štúdiami. To znamená, že lekári študovali tých ľudí, ako na to reagujú. No podľa mňa dalo by sa ešte viac povedať ako týchto 10, ale zostaňme len pri to 10. Stojí to za to? Tak pokiaľ áno, a zdravie nie je síce všetko, ale bez zdravia je všetko ničím. Kontaktujte toho, kto vás pozval na tento webinár, kto vám dal link na toto video, aby ste si rýchlo zabezpečili či Forte alebo Verteru, tak, aby ste do vášho organizmu dostali všetky živiny, ktoré potrebuje. On je múdry, on si už s tým poradí. Vieme jesť, vieme natreť a podporiť to naše zdravie v prvom rade. Ja vám ďakujem za pozornosť. Naozaj kontaktujte toho, kto vám dal toto video, kto vás pozval na tento webinár, aby vám dal možnosť, ako si viete vy objednať tieto produkty. A ja nám všetkým želám pevné zdravie. Majte sa krásne.